Čaute, dnes je nedeľa 24. augusta a dnes cestujem z Helsinki do Turku. Včera bol pravdepodobne asi jeden z mojich najlepších dní v mojom živote. Môj hostiteľ ma zobral na loď a ukázal mi Helsinský záliv. A boli sme si aj zaplávať v Helsinskom zálive, takže možno si môžete pozrieť aj iné video, tzv. Ice Bucket Challenge po fínsky. A ako som sa dozvedel, je to celkom zaujímavá vec, že u nás na Slovensku, keď sa vám páči nejaké dievča, tak ju zoberiete do kaviarne, zatiaľ čo vo Fínsku. Vy zoberiete na svoju loď a ukážete nejaký ten ostrov a možno aj nejaký Take me to the paradise. A dnes naozaj môj hostiteľ na mňa urobil dojem, pretože ma ešte donútil jesť palacinky, keď som odchádzal, takže bol to naozaj extraordinárny zážitok. Takže dnes cestujem vlakom do Turku, kde potom budem jeden deň naviac a nalodím sa potom na ďalšiu loď do Štokholmu. Jedna vec ma zarazila, keď som si kupoval tento lístok do tohto vlaku, že tá pani, ktorá mi ho predávala, mi mohla ukázať aj smer idúceho vlaku. To u nás bohužiaľ nie je a je to veľmi podstatné, pretože dnes si môžete vychutnať aj takýto krásny výhľad na fínsku krajinu. Takže áno, v rámci toho je to double-deckerový vlak, čiže sedím na prvom poschodí, je tu pripojenie na internet, je tu veľmi čisto, krásne a je tu naozaj pekne. Radosť cestovať. Ešte len spomeniem to, že stačilo ukázať vlastne tento lístok a sprievodca len oskenoval QR kód. Takže internet je naozaj rýchly, dokonca sledujem aj YouTube, mám možnosť sledovať YouTube a keďže už je čas obeda, tak vám ukážem aj čo tunajší ľudia jedia. Je to takáto rýžová placka alebo koláčik, ktorý obsahuje rýžu a je celkom skvelý a bol by dobrý s džemom, takže ja sa idem nájsť a vy si ešte užite fínsku krajinu.